štýl, ale nevieš, Vytrieť si akom veci. sa nejako... Musíme obnoviť komunitu. Musíme ju opäť vybudovať, aby bola silná. Začína to byť divné. Ja by som potreboval povyhazovať vrátim sa všetky veci, naspäť čo na mám. svoje Dobre, miesto. všetky. Vytrieť veci. Začalo to tým, že sa mi prestalo páčiť to, čo mám na sebe oblečené. Neviem radi, to, boli ma hlava, sa bol stále strihol, som z akých to je materiálov. A chcel som sa nejako začať obliekať. Chcel som nájsť nejaký štýl. Vôbec nepriznám, že 90% z tohto ovplyvnenia dávam za vinu môjmu kamarátovi Radovi, ktorý žije v Dánsku a vysmial Len ja ma, nemôžem že úplne vytriediť ak si veci, baba, ako som ich že hlavne budeš ich tam mať iba pár. košele, ale keď je leto, ale potom som Lebo si ja spím v tričku, hej, alebo bez trička, ako kedy. Ale väčšinou v tričku. Ráno v tom tričku dám kardio, jak ho mám teda, na sebe. Potom dám sprchu, tričko zahodím do vane, hodím, alebo dám si ďalšie tričko, v ktorom idem sa najesť a cvičiť. A potom si nastrím ďalšie, takže mám 3 alebo 4 trička za deň, chápeš? Takže musím, ja mám proste veľa tričiek. Ja miniem za deň 3 alebo 4 trička. zobral taký Takže trojpack. nemôžem vytriediť tam všetky veci zo skrine Sú preč. pohodlné, to nehovorím, ale no neviem, akože viackrát som sa stretol s tým, že som si zobral niečo drahé, niečo vyhypované a bol to za mňa shit. Takže nehovorím, že tieto trička sú shit, ale mohli by byť o základnej škole a nosil som baggy jeans pod zadkom. To mimochodom patrí na základnú školu, nosiť nohavice pod zadkom. Ty si fakt nevíc človek na planete, aby si využíval 3-4 trička na deň? Dobre, koľko ty využiješ? Aktuálne inak. by som začal Jedno, dve? tým, že jeansy, denim, či už Ja keď si svetlý, tričko alebo vyzlečem, tak tmavý, už je sa problém neoblečem. nájsť kvalitný denim. Mne trvalo dlho, kým som našiel niečo, čo mi naozaj dobre fitovalo a je to značka Carhartt. Mám od nich niekoľko nohavíc aj v rôznych farbách a sú naozaj kvalitné. Levi's som nosil takisto veľmi dlho, ale problémom bolo, že ma každý model, nezáležalo na tom, aký strih, tlačil v rozkroku. Čiže jeansy určite, číno, nohavice, čierne, béžové, ja mám značku Dickies 874, tuším, sú tie konkrétne nohavice, krásne mi sedia a sú naozaj veľmi kvalitné a veľmi pohodlné. No a potom by som zaradil nejaké úplne že uletené pleated nohavice alebo plisové nohavice. Materiál je už na tebe, či už bavlna, Manchester. Choď do obchodu a daj si širšie nohavice, do toho si zaprav biele tričko a normálne sa na seba pozri a povedz si, že wow, to vyzerá fakt dobre. A pritom je to, že extrémne jednoduché. Posledná vec, čo sa týka nohavíc, Ty si nájdi babu, čo ťa naučí sa obliekať, lebo a strach. zároveň aj trošku elegantné. Nezober si prvé tepláky, ktoré uvidíš, v ktorých vyzeráš, že si naložil do gatí. Skús aj nad tým trošku porozmýšľať, aby to bolo zároveň, že áno, môžem 12 hodín brainrotovať v posteli, alebo idem na nejakú casual kávu s kamarátom, s kamarátkou von. Ja som objavil tieto Nike Fleece, tuším, nohavice. Sú to najlepšie tepláky, aké som kedy mal. Košele sú môj nepriateľ číslo 1. Miloval som košele, káva, košela, jednoduchá, Mikiny elegantná. a svetre. Ďalší z mojich bodov sú mikiny alebo svetre. Tu je jeden problém. Milujem mikiny, milujem svetre. Vyzerať elegantne a dobre v mikine je ťažké, pretože mnoho z nich má totálne debilný strih, alebo sú z hrozných materiálov, alebo Tak majú by sa hrozné budem obliekať, farby. keď Či dáš chceš, backstage alebo za nie, bus? v mikine stále budeš vyzerať Ja casual a viac taký nad tým lounge. nezamýšľam. Preto som sa teraz dal Ako viac na farebne to stranu dám vždy, svetrov, vieš, nejako. no tam je zas Vieš, že problém, nie že nechcem svetre z úplne od umeliny veci. a svetre z kvalitných materiálov Ale- vedia byť mega drahé. Ale mám napríklad Ja keby- rolák čierny zo Zary, ktorý mám asi že Nepotrebujem 8 na rokov nikoho a zapôsobiť, nič mu chápeš? není. Nikomu si dokázať ani podobné, pretože absolútne nezajíma toto. Takže ja sa, keď sa oblečím nejakou dám si niečo na seba, tak je to komfortné pre mňa, že sa cítim dobre. A to, že niekto povie, že ty teraz sa nosí, to musí mať vyššie, ten krk teraz poťahám, toto je teraz sa takto nenosí. A je to jeden z mojich najobľúbenejších kusov oblečenia. Pri mikinách platí to isté, čo Džíny pri ja nosím všetkom. niekedy, Strihy. ale Dobrý nemáme strih ani rovná sa úzke, ani dobrá široké, mikina, mám zlý normálne strih rovná čierne sa džíny. vyzeráš jak vo vreci, jak keby ťa požul kombajn a vyplul ťa na ulici po trojtýždňovej party. Crewnecky, kus oblečenia, ktorý je, že mikina bez kapucne, vždy si to zoberiem a vždy to potom posuniem ďalej, lebo to neviem nosiť. Podľa mňa je to úplne zbytočný kus oblečenia. Čo to je? Buď si kúp mikinu, alebo si kúp sveter. Nekupuj si crewneck. Keď chceš, tak si ho kúp, samozrejme, je to na tebe, ale ja by som sa na to... Čo je krúnek?
No a posledný dôležitý kus oblečenia je bunda. Jedna dobrá zimná páperová bunda je úplný must, najlepšie nepremokavá a najlepšie s veľkou kapucňou do zimy. Ja mám mainstreamovú North Face čiernu bundu, tiež som mal milión rôznych zimných bund, taká farba, hen taká farba. Je to super, spĺňa všetko, čo chcem, nemá síce veľkú kapucňu, ale to mi až tak nevadí. Problémom je ten, že ju má takmer každý. Aspoň tu v Prahe ju vidím denne, že 1000-krát. Pokúkávam po niečom, čo je rovnako funkčné, ale trošku viac fashionable a neuvidím v tom každého tínedžera 15-ročného v North Face bunde. Takže ak máš nejaký tip, kľudne mi napíš, budem veľmi rád. Prechodné bundy, tam by som zvolil napríklad riflovú bundu alebo kanvasovú bundu. Riflová bunda je jednoznačne Levis, tam nemáš čo pokaziť. Kúp si to a budeš to mať do konca života. Mám krásnu takúto čiernu Levisku, mám ju rád. A neviem, počúvaj, ako nemôžem hodnotiť, že toto sa nosí teraz, alebo nenosí, ale čo... Hen tak hore vyťahnuté nohavice, zapravené tričko, opaštek, jak k tomu riflova nejaká... ako možno to vypadá dobre v očiach, ale nie v mojich. Vieš, jak to myslím? Že možno si niekto povie, že wow, že ten je fakt akože že štýl. Ale ja neviem, ja som asi pozadu. Ja som asi úplne... nosím a kanvasovú bundu jednoznačne Carhartt. Viem, je to hrozný mainstream taktiež. Tento Detroit model je ale totálne legendárny. Milujem ten fit, milujem ten materiál, to ako sedí, tá farba. Pozri sa, chápeš, vidíš, čo mu to spraví s postavou? Jak keby, normálne vypadá, jak keby je momentálne, že je trpaslíček. Že gnom. Kde to má vyťahnuté s tými riflami? To mi príde jak normálne Jean-Claude Van Damme v starom filme nejakom. Ktorú som si vybral, je top. Na Foodshope majú extrémne veľa fareb na výber. Dám si tričko, na to túto bundu hotovo vybavené a keď je väčšia zima, tak sa viac navrstvím, dám tú bundu tiež úplne super a stačí to. No a čo sa týka kabátu, je to taký zvláštny kus oblečenia. No ľudia si myslia, že kabát, keď ideš do divadla, lebo je to slušné a áno, môžeš, ale môžeš si k tomu dať tenisky, rifle a mikinu. To som minule objavil, že tento fit sa mi celkom páči, k tomu šiltovka a môžeš byť aj takto oblečený. Nájdi si niečo, čo je veľmi elegantné, jednoduché, není to zbytočne prehrotené a vieš to normálne zaradiť. Stačí ti jeden čierny alebo v obľúbenej farbe a hotovo, si vybavený. Prosím ťa, teraz ti poviem jednu vec, možno teraz urazím hrozne veľa z vás, ospravedlňujem sa. Keď som mal Peaky Blinders éru, chcel som vyzerať takto. Čierne slim fit nohavice, čierne polobotky, čierny sveter a na tom béžový kabát. Dnes je to podľa mňa ten najgenerickejší look, aký môže človek mať. Topánky! Johoj! Človek, ktorý vyhral Protein, vám ide rozprávať o tom, o teniskách. Ja inak nejsom vôbec sneakerhead. Vystriedal som 95 000 párov, siluet, štýlov, možností. Pri ničom som nikdy nevydržal viac ako mesiac. Vždycky som posunul topánky, lebo proste sa mi zhnusili po nejakom čase. Až kým som neobjavil, opäť na základe radovej influence, New Balance 9060. Túto botu, keď som prvýkrát videl, tak som mi totálne vysmial, že je to najhoršia bota, akú som proste odpad, hoď to rovno do koša. Obul som si ju a už som ju nikdy nevyzul. Má mega peknú neobvyklú siluetu, hodí sa k mojej postave, má peknú farbu, neutrálnu totálne, čo je super. A určite keď tieto zničím, si zoberiem znovu túto siluetu. No a ďalšia láska sú boots, topánky, Dr. Martens, ale chcel vyskúšať aj nejaké iné značky, lebo viem, že Dr. Martens sa trošičku kazí, čo mi je ľúto. Takto by som to nechal. Tenisky, stačí ti jeden pár, ktorý ti najviac sadne a bude najviac neutrálny a potom nejaké topánky. Ja mám teda polobotky, Dr. Martens, jeseň, jar, každý deň som ich mal na nohe a potom mám takéto hnedé Chelsea boots, ktoré mega milujem, stále neviem rozchodiť. No ale samozrejme, ak športuješ a potrebuješ nejaké športové topánky, tenisky, tak určite ich zarať, nepôjdeš behať v Martensách. Vieš si to prispôsobiť podľa seba, podľa toho, čo ty rád nosíš, podľa toho, čo ty máš rád. Hlavným pointom toho je zredukovať množstvo oblečenia na také, ktoré vieš ladiť a z ktorých vieš vyskladať viacero rôznych outfitov. Strihy sú dôležité. Nič není horšie ako to, keď má človek na sebe niečo, čo mu absolútne nefituje. Verte mi, ja som túto chybu robil non-stop a stále ju ešte aj dnes niekedy spravím. Dám si na seba niečo, hneď viem, že mi to nefituje, ale aj tak to nosím, až mi to začne lesť na nervy, že to nosím. Ako náhle som začal rozmýšľať nad tým, čo mi ako fituje, úplne inak tie outfity a to, ako som oblečený, začalo vyzerať aj v reálnom živote. Keď si dá človek skinny jeans, alebo topánky a na to oversized mikinu, vyzerá
Viem to, pretože ja som tak tiež vyzeral, napríklad na tejto fotke, ktorú ste vlastne vy už videli. Existuje Galát. totiž taká vec, ono to určite má nejaký odborný pojem. Vy si viete to oblečenie vyskladať tak, aby to komplimentovalo vašu postavu. Hej? Ja mám napríklad širšie plecia, trošku dropnuté, nemám až tak dlhé nohy, čiže keď si dám nohavice, dám si ich trošku vyššie, zapravím si slim fit tričko, k tomu širšie tenisko, Hrozne. topánky, vytvorím tým tak pekný kontrast a zrazu aj moja postava vyzerá, že je ako keby rozdelená. Keď sa zamyslíte nad tým, čo je, zmení vám to pohľad na vec. Najväčšiu chybu robia ľudia pri oversized veciach. Keď je niečo oversized, znamená to, že je to väčšie ako obvykle, takže kľudne si zoberte o číslo, niekedy až o 2 čísla menšiu vec. K tým nohaviciam sa vrátim. Ja som mal vždycky problém s tým, že som nevedel nájsť dobre fitujúce nohavice. Mám gigantické stehná, neviem prečo, a buď mi nohavice nesedeli na stehnách, alebo mi nesedeli v rozkroku, alebo boli príliš úzke pri kotníkoch. Tento problém sa strátil, keď som začal nosiť Maťov štýl? širšie On má nohavice. taký divoký, teraz sme išli s Maťom kamsi. Straight a A nás videli len kvôli proste jeho bunde, lebo mal takú svietiacu bundu s tými kockami, či iba tak. On má také bláznivé farby. A mám napríklad jedný totálne oversized a to už je príliš moc na mňa, robí mi to divný rozkrok. Tam treba dávať hlavne u pánov pozor, aby vám nohavice nerobili zdeformovaný rozkrok, lebo to je hneď vidieť. Mali by vám dobre sedieť aj na zadku tie nohavice. Tieto strihy sú na experimentovaní. Bohužiaľ, nevyhnete sa tomu, aby ste neurobili nejaké chyby. Bude to trvať dlho, je to proces, ale ten proces má byť fun, má to byť zábava. Kam zmizli farby? Ja som bol dlhodobo bez farieb, mal som že čierne, šedé veci. Poslednú dobu som pochopil, že mám rád farby. Prečo by som sa mal farbám vyhýbať? Farby sú super, ale aj napriek tomu sa snažím rozmýšľať nad tým, akú farbu zaradím do svojho šatníku. Ja mám radšej také tlmené farby ako burgundy, baklažánová, fialová, royal modrá, veľmi pestrá žltá. Vieš, však ale podri sa, aj teraz kúkame niečo, vieš, čo mám na to akože povedať? A preto sa aj snažím takéto farby implementovať. Ale tento má sveter a na svetri vyťahnutú reťazku do šatníku a keď sa idem farebne obliecť, skúšam myslieť na to, čo tá farba fite znamená. Dám si all black fit a na to napríklad žltú čapicu, modrú čapicu, zelený šál. Z tej farby spravím ten hlavný bod toho celého fitu. Keď chcem ladiť farby, riadím sa pravidlom, že čím menej farieb, tým lepšie. Nenakombinujem sa, že hnedé topánky, zelené nohavice, modrá mikina, zelený šál, žltá čapica, neviem čo všetko. Toto môže vyzerať dobre, keď to nemá čo reťazka robiť na svete. To vyzerá zle. Ja sa snažím vždycky tie farby mať v nejakej jednotnej škále, čiže napríklad bledé nohavice, hnedé topánky, sveter, hnedá. Ale možno má pravdu, možno akože, vieš, že možno to, čo rozpráva, dáva zmysel a tak, ale ja som asi antimoda, absolútna. Mne sa proste nelúbi, jak to vypadá. Bunda, hnedá čapica, zelený šál. Veľmi pekne zladený zemitý fit a tie farby sa navzájom doplňajú. A odporúčam takú aplikáciu Adobe Color Wheel sa to tuším volá a tam si vieš krásne pozrieť a nastaviť si farby, ktoré sú kontrastné, ktoré so sebou ladia, monochromné farby napríklad, to znamená, že dáš si celý šedý fit, ale každý kus bude z iného odtieňa šedej. Veľmi fun toto skúšať, že neboj sa zaradiť farby do svojho šatníku, ale premýšľaj nad tým, ako do šatníku zaradíš. Doplnky sú must. Svet pánskych doplnkov je veľmi obmedzený, ale stále sa dá kreovať a vymýšľať. Kvalitný kožený opasok, úplne nevýrazný alebo extrémne výrazný s nejakou veľkou prackou, na ktorú chcete upozorniť. Must v každom pánskom šatníku. Ja mám svoj kožený opasok, nosím ho každý jeden deň. Hovorí sa, že správne nohavice ti majú fitovať bez opasku, ale niekedy ten opasok jednoducho ti doplní ten outfit, tak prečo si ho nedať? Ak by si chcel nejaký fajnový opasok, tak môj tatko začal vyrábať veci z kože. Linknem vám do popisu obchod jeho, kde si môžete niečo pozrieť, možno mu môžete napísať, možno vám spraviť niečo na mieru. Pre vás, pre súrodenca, tatka, nechajte sa inšpirovať. Prstene. Páni nosia prstene, čo si? Si teplý, lebo nosíš prstene na sebe? Nie. Začal som nosiť prstene tiež, mám ich niekoľko a je to super. Dokáže to pekne doplniť tvoj outfit. Pozor, vyberaj si prstene, ktoré ladia k tvojej estetike. Čiže keď si minimalista, tak si nedaj lebku cez 3 prsty. Odporúčal by som vyhnúť sa takým tým drblým bižutériám, ktoré si kúpite pri pokladni v obchodoch s oblečením, ktoré stoja 3 €. A jednak vám to zhrdzavie a rozpadne a možno vám to aj zafarbí pokožku. Skúste si naozaj našetriť, ale však pekné prstene sa dajú zohnať aj za 20-30 €, úplne v pohode. Zo striebra väčšinou je strašne veľa
krásnych handmade značiek dnes, či už slovenských alebo českých, ktoré sa určite oplatí podporiť a kúpiť si od nich niečo. Dbajte na vašu estetiku, vyhľadajte niečo lokálne. Hodinky sú dneska úplne, že horúca téma a všetci influenceri majú drahé hodinky, lebo je to cool s nimi flexiť, ale ja som toho názoru, že na drahé hodinky treba dozrieť. Raz si chcem aj ja kúpiť drahé hodinky, mám vyhliadnuté, jedny krásne. Je to podľa mňa najdôležitejší kus doplnku pre pána. Som toho názoru, že to ukazuje jeho status a jeho pozíciu v spoločnosti, ale zároveň nemusí a môže to byť len pekný, elegantný doplnok, alebo proste za 10 eur ukazujú rovnaký čas ako hodinky za 50 000 eur. Majú jednu funkciu, už je to len o tom, koľko peňazí máš na tie hodinky. 100 možno, Nosím Apple Watch Ultra 2, ktoré sú vo svete hodiniek trash totálny. Ani do sveta hodiniek nespadajú. Mám rád to, ako vyzerajú, mám rád to, aké majú funkcie. No pokukujem už po niečom inom, takže keď mi chceš nejakým spôsobom poradiť, alebo máš nejaký knowledge, určite mi napíš na Instagrame DM, rád sa o tom porozprávam. Jednoducho všetky doplnky, ktoré mám, sa snažím prispôsobiť nejakej tej mojej estetike. Aktuálne je to koža a striebro, takže peňaženka, nožík, hodinky, telefón, obal na telefón. Chcem, aby to spolu ladilo, aby to malo jednotnú estetiku a jednotný vibe. Máš nejaký základný knowledge toho, čo a ako, máš nejaké základné veci aj v šatníku. A teraz je to už len na tebe. Testuj, skúšaj, skúmaj, foť sa Ukali 20 minút toho, ako choď a ukáž sa. Neviem kliknúť na tvoju balenciagu, daj mi pokoj. Tolik detailu, tak nevylezú z domu. Nosíš aj na ramok, na členku? Ja mám iba na ruke. A to je gorálka a chain na 100 000, dívaj sa. Vidíš tú hrúbku? Ten chain bol za 300, neviem, koľko to stálo. Asi neviem. 500 eur. Vieš čo, ono to je, ako dá sa kúpiť samozrejme lacnejšie, len to je plné, vieš. A to má celkom takú, že... To práve, že mi dali práve, že dobrú cenu.